Trading212 vznikol v roku 2004 v Bulharsku pod pôvodným názvom Avos Capital. Firmu založil Ivan Asminov a Boris Nedialkov. Zamerali sa na vývoj jednoduchého a technologicky pokročilého softvéru, čím položili základy pre dostupnosť investovania pre každého. Postupom času sa presunuli do Londýna, rozšírili pôsobnosť po Európe a stali sa skutočným distribútorom investičného trhu. Prvými, ktorí ponúkli 0% poplatok pri obchodovaní s akciami a ETF. Dnes majú približne 4,5 milióna klientov s financovanými účtami 25 miliard libier v klientských aktívach a vzdelávací YouTube kanál o tradingu a investovaní s viac ako 1,3 miliónmi odberateľov. V tomto videu sa dozviete, prečo je Trading212 taký populárny broker, aké výhody a nevýhody prináša, pozrieme sa na jeho jednoduchú platformu, ukážeme si aj nástroje a trhy, ktoré ponúka a na konci vám poviem, či ho odporúčame a pre koho má najväčší zmysel. Podrobnú recenziu brokera 212 nájdete v našom webe, odkaz vám zanechám v popise videa. OK, pozrieme sa teraz bližšie na to, čo Trading212 ponúka ako svoje silné stránky, ale aj na to, čo môže byť pre niektorých investorov limitujúce. Trading212 je pod dohľadom renomovaných finančných regulátorov ako napríklad FCA, čo zaručuje dôveryhodnosť a dodržiavanie prísnych pravidiel ochrany klienta. Vaše peniaze nie sú len niekde v pochybnej platforme, ale pod dohľadom seriózneho dohľadu. Môžete si vybrať, či chcete investovať dlhodobo do reálnych aktív alebo obchodovať volatilnejšie CFD s pákou. Jedno, či ste investor alebo trader, platforma je flexibilná. Veľmi nízka vstupná bariéra. Môžete investovať do veľkých spoločností s pár eurami bez potreby nakupovať celé akcie. Je ideálne pre začiatočníkov a ľudí s nízkym rozpočtom. Používateľské rozhrania si môžete prepnúť do slovenčiny, čo uľahčuje orientáciu a znižuje pravdepodobnosť chýb. Nemusíte riešiť preklad anglických pojmov, rozumieť bude každý. Samozrejme, Trading212 nie je bezchybný, aj keď má viacero silných stránok. Nevýhodou brokera je, že pri držaní CFD pozícií cez noc sa platia swapy, ktoré sú v porovnaní s konkurenciou vyššie. Ak plánujete držať CFD dlhšie, tieto náklady vám môžu narásť. Českí investori si tu nenakúpia tituly ako ČES, Moneta alebo KB. Pre niekoho nevýznamné, ale pre niekoho to môže byť rozhodujúce. Ak si neskôr rozmyslíte, že by ste chceli prejsť inám, svoje akcie si nemôžete zobrať so sebou. Ste naviazaní na platformu Trading212. Komunikácia s podporou prebieha len v angličtine. Môže to byť problém, ak nerozumiete špecifickým pojmom. Ak sa niečo pokazí, nemáte komu zavolať. Kontakt prebieha len online. V krízovej situácii to vie byť dosť stresujúce. Na rozdiel od brokera XTB, ktorý ponúka zákaznícku podporu aj prostredníctvom telefónu a dokonca aj v slovenčine. Jedným z najväčších výhod Trading212 sú extrémne nízke alebo nulové poplatky. Ale ako to celé funguje v praxi? Investovanie do reálnych akcií a ETF fondov bez komisie. Neplatíte žiadny poplatok pri nákupe ani predaji. To znamená, že ak kúpite akcie napríklad za 100 eur, celá suma ide do investície. To je veľká výhoda pre dlhodobých investorov, čiže žiadne odčítanie percenta nie je na začiatku. Ale CFD produkty, ako napríklad indexy, akcie alebo komodity, sú však o inom. Tu broker zarába hlavne cez spready, teda rozdiel medzi nákupnou a predajnou cenou. A taktiež swapy, čiže poplatky za držanie pozície cez noc. Môžu byť vyššie ako u konkurencie. Čiže ak plánujete len krátkodobé obchodovanie, treba sledovať spread a ak držíte pozície dlhšie ako jeden deň, swapy vám môžu ukrajovať zo zisku. Keď nakupuješ alebo predávaš nástroj obchodovaný v inej mene než je tvoja primárna, teda hlavná mena účtu, broker si účtuje tzv. FX poplatok, ktorý je 0,15% pri nákupoch akcií a ETF. Tomuto poplatku sa môžete úplne vyhnúť tým, že budete investovať len v takej mene, ako ste na svoj účet vložili. Broker Trading212 si neúčtuje žiadny poplatok za vedenie účtu, žiadne poplatky za vklady a výbery, ale ak vkladáte kartou na účet viac ako 2000 eur, účtuje sa poplatok 0,7%. A nakoniec žiadny poplatok za neaktivitu. Presný prehľad poplatkov brokera Trading212 nájdete v recenzii na našom webe, odkaz je v popise. Pozrieme sa teraz na samotnú platformu Trading212, teda na to, v čom budete obchodovať a investovať. Trading212 ponúka jednu jedinú platformu, ktorú môžete používať cez web alebo cez mobilnú aplikáciu. Platforma je vyladená na mobilné používanie, intuitívne ovládanie, plynulé zadávanie príkazov a rýchle reakcie. Práve vďaka tomu je Trading212 mimoriadne obľúbený medzi mladšími investormi, ktorí chcú mať prístup k trhu vždy po ruke. Nájdete tu všetko potrebné na jednoduché investovanie.
základné grafy s časovými rámcami, jednoduché technické indikátory ako napríklad EMA alebo RSI, zadávanie market a limit príkazov, nastavenie take profit a stop loss. Na bežné investovanie do akcií alebo ETF vám to úplne stačí. Ale na druhej strane platforma nemá pokročilé analytické nástroje, takže nie je vhodná pre pokročilých traderov. Chýba integrácia s TradingView a nie sú dostupné ani hlboké fundamentálne dáta či detailné obchodné štatistiky. Trading2 vám tu ponúka klasický demo účet so simulovanými peniazmi vo výške 50 000 eur. Čiže ak si chcete platformu najskôr omatať, dá sa to. Po registrácii reálneho účtu je možné prepnúť do Practice alebo Demo Mode cez menu aplikácie. Ponúka reálne akcie z USA, Európy, ale aj Ázie a ETF fondy. Pre mnohých začínajúcich investorov je zaujímavé, že broker podporuje nákup zlomkových akcií. Vďaka tomu si môžete ľahko vyskladať diverzifikované portfólio aj s nízkym rozpočtom. K dispozícii je aj nástroj PIES, investičné koláče. Sú to automatizované portfólia, ktoré si môžete vytvoriť sami alebo použiť tie, ktoré už sú navrhnuté. Pomáhajú diverzifikovať investície a pravidelne ich rebalancovať. Druhá časť platformy je zameraná na CFD produkty, kde obchodujete s pákou a môžete špekulovať aj na pokles ceny. OK, poďme si to na záver všetko ešte zhrnúť. Čiže ak ste začiatočník, študent alebo niekto, kto chce začať s investovaním s malým rozpočtom, Trading2 vám ušetrí kopec starostí. Platforma je intuitívna, prehľadná, ideálna na rýchle pochopenie základov investovania. Umožňuje nákup zlomkových akcií, takže začať môžete aj s pár eurami a najmä neplatíte žiadne poplatky za nákup ani predaj akcií a ETF. Vďaka tomu je to skvelé riešenie pre dlhodobých investorov, ktorí chcú budovať portfólio bez zbytočných nákladov. Ale na druhej strane, ak patríte medzi pokročilých traderov, tak vám bude Trading2 pravdepodobne príliš jednoduchý. Podľa nášho názoru je v tomto smere vhodnejší Saxo Bank, ktorý umožňuje hĺbkové analytické nástroje a plnohodnotné burzové dáta. Odkaz na registráciu u brokera nájdete v popise videa. Ak vás video zaujalo a páči sa vám takýto obsah, môžete mi zanechať like alebo sa pripojiť na odber tohoto kanála. A ak vás niečo ohľadom brokera zaujíma, kľudne sa môžete spýtať dole v komentároch. Ďakujem, že ste video dopozerali až sem a prajem vám veľa úspechov na burze.